Dobrý deň. Moje meno je Radoslav Kasík. Ja som spoluzakladateľ spoločnosti Finax, kde teda pôsobíme na pozícii CSO. A dnes som vlastne vám priniesol tak trošku paradoxne v súčasnej situácii zo Slovenska premiéru produktu paneurópsky osobný dôchodkový produkt, čo my tak pracovne nazývame európsky dôchodok, alebo aj európsky DIP. Ja predpokladám, že DIP tu všetci poznajú. A určite na začiatok si kladiete otázku, že či je potrebný ďalší dôchodkový produkt, obzvlášť tu v Čechách, keďže v podstate máte dôchodkové fondy, máte spomínaný DIP, máte dôchodkové poistenie. Tak poviem si možno trošku na úvod ozrejmiť situáciu, ktorá vám je určite dobre známa. Čiže aktuálne v Českej republike máme 3,5 aktívne pracujúcich ľudí na jedného dôchodcu. Miera náhrady príjmu dôchodkom, čistého príjmu, je 56%. Čiže to v podstate znamená, keď odchádzame do dôchodku, alebo teda odchádzate vy v Českej republike do dôchodku, tak váš príjem klesá, príjem z prvého piliera, zo štátneho prvého piliera klesá o polovicu. Čiže to je otázka, že vlastne každého z nás čaká takýto deň, kedy zrazu náš príjem klesne o polovicu a musíme tieto výdavky osekať o polovicu, čiže otázka je, že čo by to boli, čoho by ste sa napríklad zajtra zbavili. Čo je horšie, ja tiež nepoviem určite nejakú veľkú múdrosť, že tá populácia starne a tá demografická situácia nie je vhodná. Čiže na rok 2050 sa očakáva v Českej republike, že ten pomer pracujúcich versus dôchodcov klesne na 2:1. Pri tom súčasnom nastavení prvého pilieru v Českej republike toho dôchodkového systému pri nejakom tom ekonomickom raste to zhruba bude zabezpečovať 40% mieru náhrady príjmu dôchodkom. Toto sú celkom zaujímavé grafy ohľadom toho starnutia a že naozaj tá situácia je veľmi alarmujúca aj v Českej republike. U nás na Slovensku je ešte trochu horšia. Hlavne keď si pozrite ten horný graf, tak vidíte vlastne porovnanie tých vekových skupín českej populácie na začiatku minulého roka, alebo teda roku už 2023, 2 roky dozadu, a ako to bude vyzerať o 25 rokov. Čo je zaujímavé, že už o 25 rokov v Českej republike najväčšia veková skupina budú ľudia vo veku 70 až 80 rokov. To je úplne že až také alarmujúce, zaražajúce, až by som povedal, že katastrofické. A vlastne na tom spodnom grafe vidíte vývoj tých základných vekových skupín, čiže nejakej tej produktívnej skupiny, tam odráčiara a potom vlastne tých starších ako 65 rokov. Ja poviem tak, že v českej situácii, alebo v Českej republike je tá ekonomická situácia trochu lepšia ako na Slovensku, že aj z pohľadu nejakej síly ekonomiky, z pohľadu nejakého štátneho dlhu a deficitu je to podstatne.